Vstupujeme do mesiaca koňa, čím vytvárame silný fenomén dvojitého koňa v roku 2026, roku ohnivého koňa. V bazi, keď sa kôň stretne s koňom, vytvára seba trest, nechcený vzorec správania. Táto energia môže ľahko spustiť vnútorný tlak, netrpezlivosť, emocionálny zápal, premýšľanie, impulzívne rozhodnutia, hádky, poruchy spánku, zápaly, problémy so srdcom, ohňom alebo náhle napätie vo vzťahu. Toto sa bude najviac prejavovať u tých, ktorí majú koňa vo svojom horoskope, či už v pilieri roka, mesiaca, dňa alebo hodiny. Čo môžete robiť počas tohto mesiaca dvojitého koňa? Spomalte pred prijatím dôležitých rozhodnutí. Vyhýbajte sa zbytočným hádkam alebo emocionálnej konfrontácii. Znížte nadmernú ohnivú energiu, obmedzte korenené jedlá, alkohol, hnev a preťaženie. Využite túto silnú energiu koňa pozitívne na pohyb, viditeľnosť, marketing, cvičenie, učenie, cestovanie a odvážne činy. Na stránke Zisti kto si kalkulačka si zdarma vygenerujte svoj horoskop a overte, či máte znamenie koňa.